Hej, nie. Ja som nevidel. Ale to nemal chybu, tu pivo. Hej. Moja plechoka. Mám ťa ísť? Mám ťa ísť natočiť, Mišo? Počkaj, mne treba boha. Hej, a cez oblak šikajte. Sme tak intim, čo? Fajne, Marek sa opil, ty geňo. Toto ukážem Ferenčikovi, Holečkovi, Mizbachovi, uvidíš tedy. Len otoč kameru o 180 stupňov a tiež uvidíš niečo. Tak? No? Ty, spíťak, aha, jak spí spíťak. Ty hovado. Nie, tak blízko. Čo chceš? Čo robíš? Nedaj, čo má toto. To bude potom nedobrá kvalita. A najväčšia spýťazka. Alkoholička Velesová. Ja som nepila. No jasné, ja ti verím. Každé slovo. Aha, tu je, daj tam pivo. Už chce zase chlastať, Nechcem. No jasné. A toto pôjde na video do Stučkovej. Velesová so Keltom, fajne. Nie. Áno. Liter na pol